Takže čaute ľudia, vítam vás Hidenji a v dnešnom videu sa pozrieme na náš výlet do Izraelu, ktorý bude trvať presne 5 dní. Tak dúfam, že si užijete toto videjko. Bude to prvé video, ktoré sa netýka Fortniteu, ale bude to niečo z môjho reálneho života. Taktiež ma budete vidieť prvýkrát, toto som ja, Hidenji. Tak dúfam, že si ho užijete, budem veľmi rád za nejaký pekný komentár, like a odber a môžeme sa pustiť na výlet. Ešte taký menší detail, čo som zabudol povedať je, že o 5:00 nám letí lietadlo z Budapešťanského letiska, teda z Budapešte. Avšak my sa nachádzame práve v Košiciach, takže o 1:00 nám ide autobus, takže mám pred sebou iba nejaké 2 hodiny spánku. Takže už som si nastavil budík, dúfam, že to prežijem, tak mi držte palce a vidíme sa tam. Čakáme na taxík, ktorý by mohol prísť čo najskôr, lebo je extrémna zima a je 12:30 ráno, takže fakt sa mi to nechce čakať. Tak dúfam, že príde čo najskôr a vidíme sa v Maďarsku. Sme došli na maďarské letisko, cesta trvala okolo 3 hodín a chvíľu som pospal, bol som že extrémne unavený. Práve ideme na terminál číslo 2 a ideme sa odbaviť. Mali by sme prísť nejakou zložitejšou previerkou, lebo budú nám brať aj otlačky prstov a tak, asi. Tak uvidíme, tak vidíme sa tam. Zostáva nám ešte nejaká pol hodinka do otvorenia gateu, takže tu nás sme sa zložili, ako môžete vidieť na druhom poschodí. Tu na niekde sú kiosky, je tam taký, že Starbucks, KFCčko, ale tým, že sú 3 hodiny ráno, o chvíľu 4, tak je všetko zatvorené, kuchyne nefungujú. Takže iba sme si kúpili niečo na raňajky, pretože let bude trvať 3,5 hodiny. A aby sme neboli hladení, tak asi s najväčšou pravdepodobnosťou to zjeme v lietadle. Ináč taká zaujímavosť, čo neviem, či veľa ľudí vie, je, že Budapešťanské letisko je najfrekventovanejšie letisko v Maďarsku a prejde až 14 miliónov ľudí týmto letiskom, čo je podľa mňa že extrém, keď si predstavíte 14 miliónov ľudí, ale je to ročne, takže nie je to úplne nejaké extrémne číslo. No a v podstate jediné, čo tu nafunguje, sú teraz bary, ktoré ja kvôli môjmu veku 15 nebudem používať a hej, takže o nejakú hodinku by sme mali byť už v lietadle, tak vidíme sa tam. Práve sa nachádzame v lietadle, už je to tu celkom preplnené, takže už je taká krátka súka. Dúfam, že oceníte, že natáčam aj vnútri a veľmi rád, keď mi dáte like, odber a nejaký pekný komentár. A no, zatiaľ. Po necelých 3 hodinkách sa hlásim, už sme v Tel Avive v Izraeli. Dúfam, že ma počujete, lebo to extrémne fúka, ale zároveň je tu 17 stupňov, takže zima tu veľmi nie je, ale určite nebudem mať bundu v ruke. Asi sa presunieme na ubytko, čo je vlastne dom mojej tety. A hej, tak see you soon. Vítajte v Tel Avive, som tu už druhýkrát a taký menší rozdiel medzi Tel Avivom a Slovenskom, povedzme Košicami, je, že je tu o 1 hodinu viac v zime a taktiež je tu o 19 stupňov viac, takže iba taký menší detail a sa chvíľu vyzlečím, lebo je už mi dosť teplo, tak môžeme sa na to pustiť.
do našeho domu, alebo ako to mám povedať. A teraz si urobíme taký krátky room tour, kde budeme bývať asi 3 dni a potom 2 dni budeme ešte u mojej tety inde doma, to vám ukážem potom. Tak najprv tu nám máme cool zrkadielko, hej, proste uprostred miestnosti zrkadlo, prečo nie? A čo sa mi to že extrémne páči, tu na, pozrite sa, sú proste kontrolky, slatíte. Nice. A proste ovládate túto vec. Kúpeľka, proste klasika, máme umývadlo, také staré vecko, ale tak to je v poriadku. A máme tu dokonca aj klimatizáciu. A aby mi nebola zima večer, tak tu máme takú štýlovú deku. Takže ani mi zima nebude normálne. Takže dajte mi vedieť, schválne, či sa vám páči táto izba. Určite nie je úplne najmodernejšia. Môžete vidieť, ale že napríklad má modernú telku. Okna si myslím, že má dosť v poriadku. A hej, takže potom vlastne o 6:00 pôjdem asi niekde vonku sa najesť. To vám keď tak natočím. A teraz sa idem trošku vyspať, lebo som že extrémne unavený. Takže práve 10:30 večer a už idem spať, pretože som toho dnes veľa nenaspal. Podarilo sa mi nakoniec spať po obede asi 2 hodinky a to je asi tak všetko, takže dnes som spal fakt málo, na čo nie som zvyknutý, takže idem spať takto trošku skôr. A vlastne ešte taká jedna vec, čo som vám nepovedal, že na čo tu vôbec sme, je, že vlastne my ideme na svadbu a tá svadba sa odohráva zajtra. Takže určite sa pokúsim niečo aj tam natočiť, ako vyzerá taká tradičná svadba v Izraeli. Neviem, ako to tam bude s natáčaním, ale dúfam, myslím, že by to malo byť v poriadku. A hej, takže zatiaľ tak. Večeru som vám nenatočil, za to sa ospravedlňujem, ale bolo nás tam asi 20 a prišlo mi to také divné proste natáčať ostatných ľudí pri jedle. Takže dúfam, že vám to nevadí. Vidíme sa zajtra. Práve sa pripravujeme na svadbu, je nejak 11:30 večer, či ráno. A hej, robí sa tu make-up a také, sú to prevažne ženy, to nie je úplne, že mužská zábava, ale tak je tu jedlo, samozrejme, že sa tu už začalo piť a sme v takom ako keby luxusnom dome, by som povedal, sme v takej luxusnej štvrti, že všetko tu je z mramoru, jedlo proste také, že nejaké vyberané syry, whisky a také. Už vám tu prestriham ako to tu vyzerá. Takže, hej, napríklad tu sa môžete pozrieť, aká je tu veľká telka. Takže, hej, toto nie je úplne bežné na Izrael, ale tu na to je fakt, že pekné. A je tu obrovská záhrada, ale stále tu prší, proste, to je strašné. A tak, takže tu budeme asi do 2:00, ešte sa tu pôjde fotiť. A potom ideme už do tej haly, kde bude svadba, obrad. A tam sa s vami zase spojím. Prezlečený, o chvíľu prídu hostia, takže rovno sa môžeme pustiť na to. Niekde vám tu prestriham, ako bude vyzerať a prebieha táto svadba. Už sa toto celkom zaplňuje, takže ešte natáčam, kým je tu málo ľudí, pretože už potom ma to nebude počuť, keď tu bude okolo 200 ľudí. Ale už tam nesú jedlo vzadu. Jednoducho, už to začína. Vlastne, kto by si nevedeli, tak to funguje tak, že vlastne každý má vlastný tanier, príbor, poháre, všetko, ale vlastne ide si sám do baru alebo k pultu po to, čo on chce. Takže je tu miliarda steakov, rôznych morských plodov a jednoducho každý si môže vybrať, čo chce, zobrať si to na tanier a následne prísť k stolu to zjesť. Či už je to polievka, nejaké teplé jedlo, alkohol. Takže ja si myslím, že to je celkom dobré. Mohli by to podľa mňa doniesť aj na Slovensko,
myslím si, že to je lepšie, ako že každý má to isté jedlo, ktoré polovici ľudí nechodí. Tak schválne mi dajte dole do komentárov, čo si o tom myslíte. A keď nájdem si nejaký kúsok kľudu, tak ešte prídem. Takže dobré ránko, práve je 7 hodín ráno, ďalší deň. Spal som okolo nejakých 5 hodín, pretože sme prišli okolo druhej. Celkom skoro to skončilo, takže sme sa aj celkom vyspali. Tak dúfam, že som vám dokázal prestrihať tam nejaké zábery. A teraz vlastne idem sa najesť a dnes asi bude iba taký oddychový deň. Takže poďme sa na ňu pozrieť. Ako som hovoril, celý deň sme oddychovali, zostali sme doma, iba sme jedli, pili a proste sme si potrebovali oddychnúť po predošlom dni, teda svadbe. Takže večer sme sa presúvali do Tel Avivu, tak rovno by som prešiel tam. Takže nakoniec je pol 11. večer a ešte sme sa išli prejsť na takú večernú prechádzku po Tel Avive. Akože je to úplne to iné, ako si to pamätám, pretože som tu bol naposledy asi pred 5 rokmi, avšak nebol som, alebo neviem, či si nepamätám jednoducho tie vysoké mrakodrapy, celkom luxusná auta. A vlastne teraz ideme sa pozrieť po moru, lebo sme vlastne v tej severnej časti Tel Avivu a budeme tu zajtra a potom sa vlastne budeme vrácať do toho domu v Šoham a potom pozajtra budeme odlietať. Tak ešte vám tu prestriham nejaké zábery z mora. Teraz sme išli okolo takej veľmi špinavej rieky, čo vyzerá Ganga, úplne bola taká smradľavá, hnedá, proste fuj. A teraz tu je nejaká socha, alebo neviem čo to je, pričom si ľudia robia fotku, tak u toho si robíme fotku a potom ideme k moru. Tak zatiaľ. Štvrtý deň sme si dali takú peknú prehliadku Tel Avivu. Pozreli sme si pamiatky, napríklad Ben Guriona, celé to tam žilo normálne, všade boli ľudia, behalo sa tam, plávalo, bolo tam strašne veľa windsurfistov, videl som konečne piesok a hlavne malo to takú atmosféru toho, že všetci ľudia sa na teba usmievali, všetci tam vyzerali šťastne, cvičili tam jogu, nikto sa na nikoho nepozeral divne, proste veľmi sa mi to páčilo. Následne sme sa boli najesť v takej jednej z najlepších reštaurácií podľa mojej tety. Verili sme jej, že proste vyberie dobré jedlo a bolo excelentné, ako môžete vidieť, bola to vlastne pita a v nej bol rezeň, pretože som si chcel dať už konečne nejaké mäso, pretože v Izraeli sa je menej mäsa všeobecne. A potom vlastne sme deň zakončili hraním bowlingu, čo sme išli do druhého mesta, kde sa práve pozrieme. For too much. Oh, but I need more than nothing. And though a little bit of your touch wouldn't be enough, it's only just more than nothing. Práve sme dorazili do Petah Tikva, dúfam, že to vyslovujem správne. A ideme si zahrať bowling, takže dúfam, že to bude dobré. Je práve nejakých 8 hodín. Takže myslím si, že ešte by to nemuselo byť úplne preplnené nejakými opitými ľuďmi, ale uvidíme, určite vám to natočíme aj vnútri, tak môžeme ísť na to. Máme tu posledný deň v Izraeli, zajtra už odlietame. Zajtra bude 31. decembra. Dnes som toho veľa nenatáčal, teda čo sa týka hovorenia, lebo ešte trošku som sa doliečoval,
veľa som soplil, kašľal, proste veľmi by ste z toho nič nemali, ale snažil by som sa aspoň zobrať nejaké zábery z mesta, boli sme v Tel Avive, potom sme boli v ostatných mestách, tak dúfam, že ste si to užili. Ešte zajtra vám natočím asi nejaký záver, ako bude vyzerať previerka, ale inak dúfam, že ste si užili tento vlog. Je to prvé také ťažké editovanie a nepovedal by som ani, že ťažké, ale jednoducho také zaujímavé niečo iné ako hry. Tak budem veľmi rád, keď mi dáte like, odber, nejaký pekný komentár. Stále to rovnaké, ale fakt mi to veľmi pomôže. A chcel by som hitnúť tých 200 odberateľov, takže prosím, dajte ho tam a ďakujem. And though a little loving wouldn't change my mind, it'd still be more than nothing. Nothing just ain't enough. I won't ask for a lot.